Dobrý deň, čiže koronavírus nás nutí k takýmto opatreniam, takže v rámci nášho programu Slovenskej akadémie vied by som vám porozprával niečo o štiepení atómového jadra. Čaute, ja som Šárka a pracujem na Geografickom ústave Slovenskej akadémie vied a budem vás prevádzať pri niektorých témach v oblasti geografie. Dobrý deň, ahojte, moje meno je Jakub Drábik, som z Historického ústavu SAV a budem v tomto videu hovoriť o studenej vojne. Vedeli ste, že vrchné časti slnečnej atmosféry sú oveľa horúcejšie ako jej povrch? Teplota slnečnej koróny je viac ako 1 milión stupňov v porovnaní so 6000 stupňami na povrchu Slnka. Ahojte, volám sa Erik. Pracujem na Slovenskej akadémii vied, kde pôsobím ako chemik. Dnes by som vám chcel niečo povedať o procese horenia. A teraz nalejeme oxid uhličitý do pohára, ktorý vytlačí vzduch a tým uhasí plameň sviečky. Vítajte študenti, moje meno je František Dráfi, som farmaceut, farmakológ a výskumník na Slovenskej akadémii vied. Ahojte kamaráti, kalispera po grécky. A to preto, že vám dnes chcem predstaviť dva štáty, a to je Grécko a Albánsko. Moje meno je Katarína, som doktorantka v Ústave slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied. A v tomto videu sa vám pokúsim približiť zbierku Noxet Solitudo Ivana Krasku, slovenského básnika prvej polovice 20. storočia. Vydržme tú situáciu, ktorá je, pevne verím, že sa bude postupne zlepšovať.